Vypol som si videjko, dáme si ďalšie. Tie sú až tuto. Počuť ich počujem, ale sú strašne nízko. Vy asi neuvidíte, čo je škoda, ale idú od krajnej dosky, odtiaľto. Takže tu je prvá. Není vidieť poriadne, sú strašne nízko. Druhá. Nemám prečo, tu je druhá. Tretia. Skúsime ich tam zaostriť. Proste je tam téma. Teraz pozrieme sem. Slnečko. Ale sedíme orientačne odtiaľto. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 na 6 hodičkách. A znova, bez uteplenia. Toto tu máme kvôli tomu, aby mi strecha nesedela priamo na ramikoch. Ale aby sa včely vedeli presunúť medzi rámy. Jaro Páslar vie, o čom rozpráva. To viem aj ja. Dobre, ešte si môžeme pozrieť jednu. Tieto sú tiež nízko osadené. Znova na hlucho. Hluchá doska. A ideme, pozrieme. Tie sú skoro na dne. 2, 3, 4, 5 a na 6 ulicách. Neviem, či ich zaostríme. Vidíte ich tam? Je ich vidieť. To je ďaleko. Pilko strašne nízko sú, ale sú na 6. Vidíte, zásoby plné, zaviečkované na 6. Že by sa táto podarila. Tak toto skúsime trošku zozúmovať. No je tam nejaký pohyb vidieť, ale sú na 6 uličkách. Bez pohnutia, mesiac, bolo teplo, viete ako bolo. Tá včielka tu dáme preč, jedna uhynula. No, aktuálna teplota v Košecích máme, vidíte, 1, 2,5, 2 stupníky. Tak včela Rilava, Janči, čaute. Včelky sú živé, zdravé, bohužiaľ 2 videá, vypol som si ho prstom. A tak bude väčšia sledovanosť. Pozdravujem a prajem všetkým pekné sviatky, zdravé včely a jak sa povie, nech to na jar lieta. Čaute.